Je pravda, že veľa mladých ľudí odchádza za prácou práve do zahraničia, pretože sú tam lepšie platové podmienky, aj viacej voľných pracovných miest. Ale myslím si, že u nás v krajine, u nás na Slovensku konkrétne, nie je taká situácia, že by práve zahraniční alebo ľudia zo zahraničia obsadzovali miesta pre domácich. Myslím si, že prisťahovalci u nás na Slovensku sa snažia rešpektovať hlavne tie domáce, teda slovenské tradície, ale samozrejme si vo svojich rodinách uchovávajú aj tie svoje, ktoré si priniesli z domova. Sú ľudia, ktorí sa aj na Slovensku zaujímajú o tradície iných krajín, ale naopak sú ľudia, ktorí prídu na Slovensko, pretože sa im páči to, ako ľudia napríklad oslavujú Vianoce, alebo aký je ten spôsob života v inej krajine. Myslím si, že prisťahovalci sa nejako nezapájajú do štátnej kriminality až príliš, alebo že by ju mali nejako zhoršovať. Skôr je to televízia a zahraničné programy, aj tie domáce. Myslím si, že keď sa prisťahovalci dostanú už do tejto krajiny, napríklad na Slovensko, tak sa snažia skôr zaradiť do toho života, aby zapadli medzi ľudí. Nesnažia sa nejako vyniknúť tým, že by napríklad nepracovali a teraz dostanú viacej peňazí. Naopak snažia sa práve že dostať medzi ľudí, aby nejako príliš nevynikali. Je pravda, že teraz, keď napríklad v Európe, Európska únia, je to cestovanie do zahraničia pre ľudí oveľa ľahšie a preto čoraz viacej ľudí sa aj sťahuje do zahraničia. Takže istý problém s tým, že by sa v určitej krajine zhromaždilo viacej zahraničných ľudí alebo vytvárali si nejaké nové mestá alebo nejaké bloky, je dosť možný. Avšak u nás na Slovensku si myslím, že takýto nejaký problém alebo takúto nejakú situáciu až tak skoro riešiť nebudeme. Myslím si, že prisťahovalci, ktorí sa prisťahujú do nejakej krajiny alebo pridajú k nejakému národu, tak by mali rešpektovať zvyky daného národa alebo danej krajiny, ale to neznamená, že by teraz mali obmedziť svoje zvyky. Naopak, kľudne ich môžu zachovávať a ukazovať ľuďom, ako to bolo u nich a porovnávať to napríklad so zvykmi v tej krajine, ktorej práve žijú. Keby som sa mala zriecť časti zo svojho príjmu na riešenie problémov, čo sa týka nášho životného prostredia, určite by som sa zriekla. Záležalo by však od toho, aká veľká čiastka by to mala byť, aby to nejako nezasiahlo do chodu rodiny alebo aby to nejako neovplyvnilo členov mojej rodiny. Je pravda, že na svete je okolo 7 miliárd ľudí a mám taký pocit, že toto číslo nie je konečné a že to bude viacej narastať, aj keď sa na hodinách geografie učíme, že vo väčšine štátoch alebo krajinách prevláda skôr mortalita ako natalita. Ale myslím si, že to bude narastať a bude to mať určite vplyv na naše životné prostredie, pretože čím viac ľudí, tým viacej bude treba domov a bytov a obávam sa, že sa budú asi viacej vyklčovať lesy a bude sa viacej myslieť na to ľudské blaho ako na blaho prírody. Myslím si, že pokrok novej doby alebo ľudia sa chcú prispôsobiť pokroku novej doby a snažia sa urobiť všetko preto, aby sa cítili čo najlepšie a najpohodlnejšie, aj keď pritom nemyslia na prírodu alebo na veci okolo nich. Najčastejšie teda trpí tá príroda. Čoraz väčší výskyt aut na cestách a teda aj smogu v ovzduší zapričiňuje ten asi najväčší ľudský problém, ktorý teda ľudia v poslednej dobe riešia, a to je skleníkový efekt a globálne otepľovanie. Takisto vyklčovanie stromov a lesov len preto, aby ľudia mali kde bývať, aby mali nejaké to nové prostredie, je dosť nepríjemné, hlavne pre prírodu a pre zvieratá, ktoré postupne z tejto zeme odchádzajú a vymierajú. Takže to sú tie hlavné príčiny, kvôli ktorým si myslím, že by ľudia sa mali hlavne pozerať na prírodu a na veci okolo seba a nemyslieť iba na seba a na svoje blaho.
Myslím si, že ľudia sú i v tejto dobe veľmi, veľmi vynaliezaví a takisto narastá aj viacej ľudí, ktorí si uvedomujú, že tie činy, ktoré spravili nielen ich predkovia, ale aj terajší ľudia, sú nepriaznivé pre životné prostredie a teda by sa niečo malo robiť. A myslím si, že ľudia sú schopní využiť svoju fantáziu a vynaliezavosť na to, aby dokázali zlepšiť a možno spríjemniť život nielen sebe na Zemi, ale takisto sa aj postarať o rastliny a o živočichy, ktoré tu žijú. Myslím si, že príroda už nedokáže viacej odolávať priemyselnému ľudstvu a jednotlivé priemyselné mestá majú na ňu až príliš veľmi veľký negatívny vplyv. Nemyslím si, že ľudia boli stvorení na to, aby vládli prírode, aby vládli rastlinám a živočíchom. Naopak, oni boli stvorení na to, aby sa o to starali. A nie na to, aby ich nejako obmedzovali. Ak bude svet naďalej postupovať tou cestou ako doteraz, tak si myslím, že príroda si pre nás pripraví jedno škaredé prekvapenie, ale ak naopak sa vyberieme tou cestou, ktorá práve začína, že sa budeme starať o prírodu a o životné prostredie a budeme si dávať pozor na to, čo a ako vyrábame, tak nás príroda ešte môže v dobrom veľmi pekne prekvapiť.